Čaute. Sedím tu v čistúčkom a vyvoňanom domčeku a som mega vďačná. Ten, kto má rád opratané, a to my ženy väčšinou máme, tak vie, o čom hovorím. A o to väčšiu vďačnosť cítim preto, lebo som nemusela upratovať ja. Ale mám niekoho, kto mi pravidelne príde upratať. Úplne normálna bežná vec, možno pre niektorých si zaplatiť takúto službu. Teraz to už prežívam aj ja ako normálnu vec, ale keď sa vrátim naspäť v čase na začiatok, keď som veľmi potom túžila, aby bol niekto, kto to pre mňa urobí a čo sa vtedy so mnou dialo a že pre mňa to bol mega prepis, tak cítim veľmi silné emócie. Takže sa len krátko k tomu vrátim, pretože ak to aj vy máte tak, že to prežívanie máte také silné a veľmi emočné, tak to možno s vami bude rezonovať. Nech už ide o čokoľvek. Ja to poviem na tomto príklade tohto upratovania, s ktorým sa niektoré my ženy lopotíme a môžeme robiť čokoľvek a niekedy to upratovanie alebo ten poriadok za nami nevidno. Čiže rozhodla som sa, že si zaplatím túto upratovaciu službu, že si nájdem niekoho, kto mi bude upratovať dom. Zaujímavé bolo, že to bolo v čase, kedy som nebola na tom úplne najlepšie, bolo to v čase po rozvode, kedy som bola úplne rozbitá, zničená, osamelá, opustená, matka 2 detí, 1 psa a veľkým domom, o ktorý sa treba starať. A tak nejak v tomto čase som si uvedomila, že asi nemôžem byť 1000% vo všetkom, v čom by som chcela. A ako to teda idem riešiť? A tak mi napadlo toto riešenie, že do toho idem. Ako hovorím, pre niekoho úplne normálna vec. Pre mňa v tom čase to bolo niečo, čo ma zachráni, ale zároveň som nevedela, ako to bude so mnou pracovať. Čiže oslovila som jednu kamošku, tá niekoho poznala, samozrejme dostala sa ku mne žienka. Prvá žienka, ktorá ku mne prišla, bola úžasná, krásna, rýchla energia, ja som tiež taká vzdušná energia, takže bolo to všetko šup a hneď to bolo hotovo, čo bolo úžasné. Ale tá žienka si potom našla prácu a proste prišla ku mne druhá žienka, ktorá je u mňa už teraz 2. rokom a ďakujem Bohu, vesmíru, že sa ku mne dostala, že tu je. Čiže dohodli sme sa, prišla a začalo sa to. A poviem vám pravdu, v ten prvý deň, keď sa to vlastne udialo, keď mi prišlo upratať ten dom, tak to bol obrovský prepis pre mňa. A pritom taková blbosť, my už vieme, že nič nie je blbosť a nikto neurčuje, alebo kto určuje, čo je viac menej, čo je pre niekoho dôležitejšie a menej dôležité. Pre mňa bol tento prepis, myslím si, že veľmi dôležitý. Čiže prišla a upratovala a ja som sa triasla na tele. Celý čas som mala takúto reakciu toho trasu na tele a samozrejme tá myseľ si šla svoje, čiže mala som tam také, že mala by si to ty ako matka, mala by si to zvládať, aké upratovanie a cítila som za sebou všetky tie ženy, možno ženy môjho rodu alebo ženy všeobecne, ktoré si toto nevedia dovoliť, pretože by sme to mali zvládať my v akomkoľvek stave sme. Akejkoľvek situácii. Čiže naozaj som mala totálnu triašku na celom tele, ale hovorím si, toto zvládneš, proste necháš to prejsť tým telom, nech sa s tebou deje čokoľvek. A samozrejme som to zvládla. Potom to bol samozrejme príjemný pocit, keď ostal ten krásny, vyvoňaný, vyupratovaný domček a ja som sa rozplakala na tutovku. Hodinu som plakala, musela som to ešte rozchodiť a dostať z toho tela von, pretože som si to dovolila. Dovolila som si, aby mohol niekto prísť, aby mi mohol upratať, aby som nemala ten pocit, že sa o tento dom a o všetko musím starať sama. Čiže to bola taká podpora nielen fyzická, ale aj mentálna. A v podstate stali sme sa kamoškami a priniesla do tohto domu nielen poriadok, ale aj taký pokoj. To bola zase taká iná energia, my vieme, všetko je o energii, čiže aj také spomalenie, také plynutie, vyčistenie. My vieme, že ten priestor okolo nás samozrejme pracuje s nami samými. A ja to mám pri tom vysávači, ktorý bol aj v tom predošlom videu, že keď vysáva a vytiahnem tú špinu, ako keby som vysávala aj niektoré tie časti v sebe a čistila a pozrela sa na ne a oprášila a podobne. Čiže toto všetko je veľmi, veľmi prepojené a ja som teraz veľmi vďačná. Chcela som priniesť aj tento vhľad, ako to máme aj čo sa týka poriadku.
Ako hovorím, každý to môže mať v niečom inom a mne to takto pracovalo cez tento poriadok a cez toto upratovanie. Takže som veľmi vďačná, že mám upratané a takisto som aj vďačná, že som si toto dovolila, pretože stále stretávam niektoré ženy, ktoré by aj chceli, ale možno sa boja ísť do toho, takže nebojte sa tohoto prepisu, lebo keď si to dovolíme v týchto menších veciach, tak si to potom postupne vieme dovoliť aj v tých väčších, takže smelo do toho. Čaute.